otca Max. Som bojovník, čo hľadá spravodlivosť. Vo svete bez pravidiel. Sa postaví proti všetkým, aby unikli zo zajatia. Kde sú? Je to môj majetok! Nevrátime sa. Tom Hardy a Charlize Theron. Čo hľadáš ty? Nádej. Vo veľkolepom akčnom dobrodružstve. Toto je šanca, ako sa odtiaľto dostať. Slovenská premiéra Šialený Max z Zbesilá cesta. V nedeľu o 20:30 v Megakine Markíza.